Dobrý deň, milí priatelia, vítajte pri sledovaní Korza. Dnes vás tak ako každý mesiac zavedieme do galérie Eurovea. Dnešné podujatie má názov Beh reumatikov a reumatológov. V našej televíznej relácii Korzo o kultúrnom a spoločenskom živote Bratislavčanov vás pravidelne mesačne pozývame na akcie a podujatia do galérie Eurovea. Môžete sa prechádzať po jedinom krásne upravenom nábreží Dunaja v Bratislave, posedieť si v záhradných kaviarniach a zažiť koncerty, módne prehliadky, alebo aj študentské a charitatívne prezentácie. Dnes vám ukážeme, ako sa vedia radovať zo života ľudia, ktorým život skomplikovalo ťažké ochorenie reuma. Reumatické ochorenia sú závažné ochorenia, ktoré postihujú hlavne pohybový aparát, to znamená, že kĺby, a bohužiaľ postihujú pomerne veľký počet našej populácie, hlavne vo vyššom veku, tým, že chrupavka vlastne degeneruje a samozrejme tým znefunkčňuje tieto kĺby. Či už sú to kĺby rúk, kde máme obmedzené vlastne základné činnosti, alebo je to chôdza, ako napríklad dnes sme ukázali, že ten beh je práve takým, dá sa povedať, symbolom pohybu ľudí s reumatickými ochoreniami. My zdraví ho vnímame ako niečo normálne, ale títo chorí ľudia si ho vážia veľmi, pretože každý deň, ktorý je pre nich funkčný v zmysle či už pohybu rúk alebo nôh, je pre nich vítaný a samozrejme svieti im ten deň slnko. Pani doktorka, prečo sú dôležité takéto informačné podujatia pre verejnosť? Určite vedomosť verejnosti inak vníma potom ľudí, ktorí sú handicapovaní, inak sa k ním správa a týmto ľuďom je naozaj potrebné venovať dostatočnú pozornosť a starostlivosť, jak zo strany lekárov, tak iných zdravotníckych pracovníkov, zo strany rehabilitačných pracovníkov, balneológov a samozrejme aj rodinných príslušníkov. A aby sme mohli sa o nich adekvátne postarať, je potrebné mať o tom dostatočné vedomosti. Poraďte našim televíznym divákom, či existuje nejaká forma prevencie. Samozrejme existuje aj prevencia, pretože zápalové reumatické ochorenia, aj keď nevieme ich príčinu, čo spôsobujú, ale hovorí sa, že sú to často baktéria, vírusy, takže každé preliečenie takýchto banálnych chrípok alebo nejakých infekcií je veľmi dôležité. Samozrejme sú to civilizačné vplyvy, ktoré vplývajú na nás, ako je obezita, ktorá preťažuje náš pohybový aparát, alebo je to nadbytok príjmov purínov, ktoré spôsobujú dnavé ochorenie kĺbov, takže zo všetkých strán toho nášho každodenného života je treba racionalitu a prístup, dá sa povedať, s takým nejakou obozretnosťou, aby nedochádzalo k takýmto ochoreniam, ako sú reumatické ochorenia. V priestoroch galérie Eurovea sme stretli tancujúcich návštevníkov, ktorí si spestrili nakupovanie a vybavovanie veselým tancom. Bola to akási upútavka na podujatie s názvom Beh reumatikov. 6. ročník behu reumatologov a reumatikov pre zdravie sme dali do Bratislavy z jedného prozaického dôvodu. Bratislava má veľmi malú členskú základňu Ligy proti reumatizmu a chceme ukázať, že sme tu, že majú našu podporu a môžu sa u nás prihlásiť, ak potrebujú nejakú pomoc alebo podporu. My sme tu pre nich a môžu kľudne nás kontaktovať, už sa o nás vie, čiže nie je to problém, pretože my už sme tu na Slovensku 22 rokov. Prečo ste pre návštevníkov Eurovej prichystali práve tanec? Nazýva sa to flash mob a bolo to kvázi nejaké také upozornenie na to, že niečo sa deje a niečo sa dialo vonku, čiže bol ten beh a čiže aj týmto pohybom by sme chceli na seba upozorniť, pretože pohyb pre reumatikov je to najlepšie, čo môže byť. Reumatici majú rôzne postihnutia, nie je to vždy o tom, že sa vôbec nemôžu hýbať, čiže ten zdravý pohyb je veľmi prospešný pre ich zdravie a preto sa naša akcia volá Beh a chôdza, aby sme pokryli aj tých pohyblivejších, aj tých menej pohyblivých. A čo ešte počas podujatia Beh reumatikov mohli diváci a návštevníci vidieť a zažiť? Mohli vystihnúť aj tento flashmob, ktorý sa konal vo vnútri obchodného centra. Okrem toho mohli byť účastníci informovaní o Lige proti reumatizmu na Slovensku, aké má pobočky, čo vedia urobiť napríklad deti z klubu Kolbík, ktoré tu majú vystavené tvorivé dielne a môžu si vyskúšať aj tvorivé dielne. Okrem toho sú tu aj živé sochy a country skupina. Sú to sympatizanti Ligy proti reumatizmu miestnej pobočky Bratislava.
Takže pri týchto našich aktivitách, ktoré sa poriadajú pri Svetovom dni reumatizmu, máme zajtra v Piešťanoch v Dome umenia benefičný koncert a máme tam aj krst 2 publikácií, ktoré sú vlastne ako takou nadstavbou nad novinárskú poctu Krok. A ďalšia je zostavená z príbehov, ktoré napísal sám život, čiže reumatici napísali o tom, ako ich to reumatické ochorenie limituje, ako ich poznačilo, čo im vzalo, ale možno aj trošku Keď dalo. vás vaše kroky zavedú k Dunaju medzi Univerzitou Komenského a Slovenským národným divadlom na prechádzku či oddych s priateľmi, ocitnete sa na chodníku cez upravený trávnik s detskými preliezačkami, hojdačkami a vankúšovými sedačkami nazvanými tuly. Takže nákupy vám vždy spestrí zaujímavý program, ako napríklad tanečná súťaž mladých zanietených tanečníkov, módne prehliadky, či už konfekcie alebo známych módnych tvorcov, alebo podujatia pre neziskové organizácie, ako bol práve tento októbrový beh reumatikov. Október prináša aj jesennú časť známeho a obľúbeného podujatia Bratislavské módne dni. Na 3-dňovom podujatí plnom krásnych žien a nových modelov šiat mohli diváci vidieť víťazov súťaže Nové tváre módnej scény a kolekcie významných slovenských módnych návrhárov, ako napríklad Libora Komosného, Veroniky Hložníkovej, Ľubice Kučerovej či ruského módneho návrhára Igora Ďuľajeva. V posledný deň sme mohli vidieť Moniku Lacekovú, Zlaticu Hujbertovú, Roberta Bartolena či provokatívnu Janu Pištejovú. Najviac ma prekvapili ako finalisti projektu Hľadáme nové tváre modnej scény, ktorý bol prvý deň, pretože tie kolekcie tých jednotlivých návrhárov boli úžasné, prepracované a výsledkom toho je, že vlastne porota sa nevedela dohodnúť, kto vyhrá a myslím si, že potenciál slovenskej modnej tvorby mladej je tu. Radi predvádzate šaty Jany Pištejovej? Mňa oslovila jej tvorba už na pár iných dievčatách. V Karlových Varoch som videla, keď prišli dievčatá z Fashion TV, myslím, že to boli oni. A vtedy som žasla, povedala som si, wow, tak to je nádherné, úžasné. Takéto šaty by sa mi veľmi páčili. A hlavne, keď som sa dozvedela Janka Pištejová a zavolala mi dokonca, tak ma to veľmi potešilo. Ja si myslím, že mať takéto úžasné, skvelé návrhárky Slovenky je radosť ich podporovať, aj pre mňa potešením pre nich predvádzať. Ja by som povedala, že to už je šperk. To už je šperk, tieto šaty a tie sa kupujú naozaj už z lásky a pre radosť. A počula som jednu krásnu vetu, povedal to Lagerfeld a hovoril, keď milujete, nepočítate. A poznáte aj slovenských návrhárov? Kto sa vám páči? Kemlička. Ja si myslím, že on je skvelý. Mám od neho 2 šaty, fotila som s ním niekoľkokrát a je nielen talentovaný návrhár, ale samozrejme úplne skvelý vizážista. Vrcholom záverečného dňa boli večerné šaty Jany Pištejovej, ktoré predviedli známe herečky, speváčka a moderátorky. Vyberám si baby, ktoré sú pre mňa osobnosti a je to o tom, že oni idú aj rádi mi predviesť, takže vždy sa na to tešíme, že tak sa dobre zabavíme, neberieme to až tak ako pracuje, keď samozrejme sa pracuje, ale už sa to rokmi tak nejako vykryštalizovalo, že je to o tom, že vždy sa dáme taká super partička dohromady. Kristínka Farkašová to mala ťažké. Kristínka, áno, a tá tetovačka bola významná a tým, že Kristína je herečka, tak ona to dala. Aj keď to bolo teda, čo to bolo, vieme? Ne, ona je svetová a ja chcem, aby mi to predvádzali takéto ženy a nie modelky. Aj keď niekto uprednostňuje, že áno, modelka, vysoká, dokonalá, nie. Pre mňa je dokonalo spočíva ženy v niečom úplne inom. To musím cítiť ženu za ňou, nie dievčatko. To je všetko z dnešného Korza, no a na Bratislavské módne dni sa na budúce ešte vrátime. Majte sa krásne, dovidenia.